nebeského. Narval aj to tiež vlastne z Nickelodeonu. No a no. Dúfam, že sa vám bude páčiť. A zanechaj like, odber, kto ešte nedal, ale pozerá na tento kanál. No a kto pozerá Nickelodeon, určite to bude poznať. No. Ja som to tiež stiahol tak. Nájdeš si, a to už som hovoril v minulej časti, ale ešte teraz to môžem povedať. Okej, to vlastne. Joj, som zabudol už, čo som chcel povedať. No, proste, keď si napíšeš tam do vyhľadávača, proste Nickelodeon hry, keď už máš cez obchod Play, no a už tam ti vyskočí hneď už hry od pažmenov a tak ďalej, no. No, zas sme spadli. Je to akože dosť taká, no, náročnejšia hra, by som povedala. Čo robíš srandu? A je tu veľa strašne srandovných vecí, takže no. Platí sa to zajadom. Maťka. Mňa nechytil to frasce. To je neprejaška, ja som dobrý narval. Nezabije mi. Peňažík! To nadotne. Kimberger. Toto musím chytiť. No, toto! Joj, bohem. Nie, ja tu zlé veci chytám. Joj. Dorici. No, ideme. Ideme. Tiež tak 10, no, minútové videjko. Takže tak, no. A nepoznám vás túto rozprávku, ja som všetko. No, tak. Som na inštalova, lebo no. Nepozerám ten Nickelodeon, takže nemám nejaké informácie o tom. Ale no. Yes, konečne tu ja. Celkom dobré. Celkom. No, a už som spadol. Moje najväčšie skoro barsmo. Není dosť dobré, ale ideme na čo kúpiť, ne? To schopu. Tu už máme všetko fajkované. Tu psíka. Takže máme, môžeme utrápať. 25. To je dobré. Toto. No dobré, už za 20. Nič? Nie, už nič za 20, no nič! Dáme. Koľko máme času? 6, 1, 2. Ešte dáme. Hom, hom, hom. A teraz mi to ide. Bomby. Skoro nebí. Paso. Zabije.
kde to bolo? Toto, čo to je? To na oko? Yes! Som nebyčku. Tam tu to chudáme, dobrýci. Mám tu oko. Hamburger. Dievčo, mačko, delfojno, ježiš, dva prterce, nevadí nič. No, ideme a ja si určite skrením aj iné, keď vás to bude baviť hlavne. No a tak sa stiahnem určite to Nikol domu a hlavne sa mi páčila tá Lama Lama Privej, to ma úplne dostalo. Tak som tých od nich, ale... ľahké sú tie hry. Musím uznať. Veľmi ľahké. Kde je to ten, že čo si môžem kúpiť? Neviem, kde to je. To tu toho ducha. Ducha. Jezu, tam nejaký človek bol. Sushi. Nemám! Každý. Ajha, letím. Aha. Yes! Som si musel uprvniť. Čo veľa sa tam bola? Ja sa budem s vami musieť ľúčiť, tak čauko.